kostole Ducha Svätého v Sielnici v Zvolenskom okrese sa predstavili viacerí neprofesionálni organisti, zväčša študenti základných umeleckých škôl. Už 23. ročník tejto prehliadky predstavil 6 organistov z Michaloviec, Oravskej Polhory, Prievidze, Prešova, Tvrdošína a Zakamenného. Gorazdové organové dni sú jedným z 10 podujatí celoslovenských, ktorými si pripomíname život, dielo, skutky a najmä myšlienkový priesah diela svätého Gorazda, prvého po mne známeho slovenského vzdelanca, svetca, pedagóga, literáta, prekladateľa, diplomata, apologéta, samozrejme teológa. Toto podujatie je charakteristické tým, že pripravuje budúcich organistov na ich možnože profesionálnu dráhu. Sú to amatérskí organisti, ale oni už účinkujú v kostoloch, chrámoch, na rôznych kultúrnych umeleckých podujatiach a obyčajne študujú na základných umeleckých školách hru na tento kráľovský hudobný nástroj. Ako povedali organizátori, prínosom tohto podujatia je formovanie viacerých mladých ľudí, ktorí pokračujú ako hudobníci na organe, neskôr ako profesionálni hudobníci a pedagógovia na základných umeleckých školách. Gorazdové organové dni majú svoj rodný list v Dudinciach, kde bolo 8 ročníkov, tento ročník je 23. Potom ďalšie ročníky boli vo Zvolene a Sielnica s týmto nádherným orgánom, novým, dvojročným, novopostaveným orgánom sa konajú, teda v Sielnici sa koná toto podujatie druhýkrát. Jednou z najmladších účastníčok bola aj Agáta Sivčáková, žiačka základnej školy v Zakamennom a zároveň základnej umeleckej školy Ignáca Kolčáka v Námestove. Orgán hrám teraz vlastne druhý rok. Naviedol ma na to vlastne môj ocko, lebo on je organista v Zakamennom. Tak som tak, nasledujem ho, aby keď niekde pôjde preč, tak ho môžem zastúpiť. A baví ma to. Najradšej hrávam v kostole na omšoch také JKS-ky alebo liturgické veci. A na umeleckej škole hrávam zvyčajne preludia od Bacha a fugy a sem tam nejaký prednes. Skladby Johana Sebastiana Bacha, najväčšieho protestantského skladateľa, sú asi najviac obľúbenými skladbami, ktoré inšpirujú aj mladých organistov. Potvrdili nám to lektori, ale aj samotní mladí žiaci. My sme prišli zo základnej umeleckej školy z Michaloviec, venujeme sa hudbe. So žiakom sme cvičili rok, teraz minulý rok začal chodiť na orgán, takže druhým rokom. Najprv som chodil na základnú umeleckú školu v Sopranciach na hru na klavír, potom som začal hrať piesne z kancionára v kostole v Zaužiciach a tak som začal chodiť aj na orgán. Na orgán už chodím rok. Pripravil som si od Johana Sebastiana Bacha preludium a fugu C-dur a takisto od neho aj chorálovú predohru a od Šuca Dance with me. Potom by som chcel kantorovať v Zaužiciach a na filiálkach, keď sa bude dať. Ako sme počuli, súťaž mladých organistov vznikla v kostole v Dudinciach. Organizátori chceli výraznejšie kultivovať hru na organe, ale využiť organy v kostoloch aj na koncertnú hru. A na to bolo treba podchytiť aj mladých organistov. A tak vznikla myšlienka tejto súťaže, keď mladí hráči predstavujú svoje umenie naraz pred odborníkmi a tak si môžu vymieňať aj skúsenosti. Pozitívnym bolo toto podujatie aj pre Katarínu Šimkovičovú. Dnes som na koncerte hrala preludium a fugu C-moll od Johana Sebastiana Bacha a fanfary od Nikolasa Lemensa. Chcela by som sa aj do budúcna venovať hre na orgán. Mám momentálne asi 4 žiakov, s ktorými chodíme aj na orgánové súťaže, napríklad do Námestova. To zázemie Prievidzi možno nie je až také ideálne ako v iných regiónoch Slovenska, ale napriek tomu si myslím, že dosahujeme adekvátne výsledky aj v tejto oblasti. Je to inšpiratívne, tieto gorazdové dni, je to pre nás inšpiratívne, pretože sú tu aj semináre, čo nás aj učiteľov, aj žiakov určite obohacuje.
Aj v základnej umeleckej škole Ignáca Kolčáka v Námestovej je viacero žiakov, ktorí majú záujem o hru na organe. Pedagogička Julia Habouštiaková má až 10 takýchto organistov. Ja si veľmi vážim, že mladí ľudia dnes majú vôbec záujem o orgánovú hudbu. A ten záujem je rôzny. Sú to všetko organisti, ktorí chcú hrávať na liturgických slávnostiach počas svätých omší, takže venujú sa aj liturgickej hudbe, ale závažnosť vidia aj v tej literatúre, v dielach závažných skladateľov. Tento rok bola najvyššia úroveň, čo sa týka interpretácie, aj keď tých účastníkov bolo o niečo menej, ale vôbec to neuberá na kvalite tohto pekného podujatia. Ako potvrdili organizátori, každý rok sa úroveň mladých neprofesionálnych organistov zvyšuje, za čo môžu vďačiť aj dobrým podmienkam práve v Sielnici. Myslím si, že to podujatie týmto chrámom a hlavne tým nástrojom nadobudlo úplne ďalšiu novú dimenziu a že je to lahvotkou aj pre tých účastníkov, že si môžu zahrať na takomto orgáne. Myslím, že to je špičkový nástroj a že všetci, čo holdujú tejto hudbe a radi to robia, to sú vlastne účastníci z celého Slovenska, že sú veľmi radi, že to je práve to.